Takže čaute ľudia, vítejte dnes u nového videa. Dneska bude Game of Master Jump. A dneska bude s mojim bratom Michalom. Čaute. A táto hra bude taká, že budeme zadávať nejaké triky. Tento sa dala dáva jeden pokus, na spravenie máte dva. A vlastne musíte napríklad skočiť nejaké salto. Dotknúť sa ho a môžete akože vypadnúť z toho poviny, hej. A dneska budeme hrať na písmená. Toto jump, iba J-U-M-P, aby to nebolo také, že moc dozor, bo master je veľmi. Takže my si svihneme, kto som si to nakopil. Tak zadávam Swing Gamer, môže byť aj na 4, bo neviem, či to ustojím. Uuu, ja som opiačil. Ja dodávam klasické bacon, musí byť na nohy. Tak, dodávam side split, 270, ale nemusí byť na nohy, lebo to je to fakt, tak to dáš vypiť, že máš záťa. Majo, ja zadávam Don't Duck Back. Môžem byť na ruky nohy. Tady môže byť aj na ruky nohy? Hej. To som veľmi dobrý. Zadávam Konta, ale nemusí byť na nohy. Môže byť aj na koleno. Ale som sa zvlákol. A keď mi to nedáte, tak nemáte písmenko. Tak ja zvolám... Pike. No, ešte raz. Ja ti to teda glupom, ale ešte raz. Zadám ešte raz toho konta. A môže byť aj na kolene. No ja som sa jedol o sirotku. Mám pozrieť, lebo to nemám ísť. Ide na tebe, ale ja to dám ešte raz. Ja si ešte raz. No ja som. Tak, to určite. No, čo máte byť? No, tak ja mu to uznám, ale posledný krát. Aby sa zapojím. Čo mu to mám? Tak ja sa vám... Tak to už 260, a tak to už je odpakané. Musí byť na nohy, ale na 4. Ale dopadl som na to. No tak to máš. On si bude na začiatku, že dopadne a potom môže ísť dole. Máš to. Tak zadávam. Zadávam toto. Môže byť aj na 4. Ešte raz. Ja mám, ty máš jo a ty máš nič. Takže dávam toto. Poješ, reko.
že odtiaľto jednou sem skočíš na trampolínu, pôjdeš frontflip a možno aj do beka. Tak ja teda vám... Ja teda vám, že odraz, dopad, front a niečo, neviem. Ty vidíš tam?
Tak, dam jeszcze jeden pokus. Ja wiem, czy są miały, żeby być pół. Okej. Jak ja zadawałam... Teraz minut. Skuczmy na to, co na nami. Ale na luki nami. Ty się dodał na kogoś. Ale dam ci na to na ciebie pokus. Czyli jak ty mnie. Takže Michal běhal na jump, pak jsem do toho dopačil, tak jak je lajst, to bude v kačánkě.